Takže ahoj, vítam vás Sally pri novom let's play na hru Fear. Ja by som chcel vopred upozorniť, aby to nepozerali malé deti a psychicky slabí ľudia, pretože to je hororová FPS strieľačka. Ja myslím, že to netreba viac obkecávať a môžeme sa pustiť do hrania. Intra, cutscény a takto budem preskakovať, aby YouTube nezablokoval celé video. A myslím, že to je asi tak všetko. Tak to už začnem preskakovať pomaličky. Predsa len nechceme ten blok z YouTube. Tá senzitivita. Tu ona. To by snáď mohlo stačiť. We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead. No, takže... No sign of enemy activity. Ešte to hučí. Fú, tak to je dosť. To by mohlo... Takže, táto hra je z roku 2005. A vtedy bola obrovským prevratom v grafike. Pretože to bolo niečo neskutočné krásne. No, ja mám teraz najvyššie detaily, pokiaľ viem. Keď nie som si istý, ale zatiaľ mi to beží na tých 30-40 fps. Oheň. F-ko, tak. Ja som túto hru hral kedysi dávno, asi pred 3 rokmi. A včera ma napadlo, že prečo by som si ju nezahral opäť. Tak som si ju dneska ráno stiahol, dneska aj počkajte 10.6. Okolo 11.39 mám práve na telefóne. No, myslím, že tento diel by mohol mať takú polhodinku, aby to nebolo príliš náročné na render. No vidíte teraz už také prvé hororové. Ale nebojte sa, to zatiaľ nie je nič hrozné, bude ešte horšie, to mi môžete veriť. Áno, to počujeme Almu pri pôrode. No tak nie Almu, ale skôr tuším, že som to ja, neviem už ani. Ale však všetko sa bude viac zamotávať. Aspoň myslím, neviem. Je to dlhšia doba, čo som to hral, ale... No takže, ospravedlňujem sa, padla mi hra. Ja som to samozrejme nemal uložené. Kam bežíš? Práskaj po sebe. No ja som to samozrejme nemal uložené. Tak som sem radšej došiel hneď off screen. Ale dúfam, že mi to nebude padať. Vidíte. Hra Fear ponúka strašne veľa krvi, masakrov a podobne. Toto je ten pán, ktorého sme videli pri začiatku, ktorý sa nám zjavil. My sme proste taký panáček, neviem jak to mám nazvať. Vidíte, tieto zvuky a takto, keď sa niečo zjaví. No proste my sme takí, z jednou špeciálnou týmu myslím. Máme super schopnosti a jednou z nich je, že počujeme nepriateľov, ako ich rádio, a ďalšou je práve toto naše spomalenie, ktoré budeme určite často využívať pri veľkých strieľačkách. No a teraz prásk, vidíte, to sa dalo čakať, nedá sa to preskočiť. Prečo som si vystrel na boje? Nie, dá sa. No, nevadí. Dobre, dorozprávaj. No tá grafika, čo ja viem, tak je kockovaná možno, pretože grafickú kartu. No snáď ste nepočuli to auto, ktoré tu práve presvišťalo. Mám otvorené okno. Ale snáď. Aj s tou grafikou som skončil. Čiže možno to je preto. Asi to je preto, pretože grafickú kartu mám nastavenú na custom a svetové detaily sveta mám nastavené na maximum. Takže možno preto to tak blbo vyzerá, ale podľa mňa to je strašne dobré, aj tak. Na to, že to je z roku 2005, je to vážne skvelá hra, strieľačka a k tomu dobrá hororová. Spomaliť som to nechcel. Ty máš biele oči, no nemáš. A ty, o tebe už ani nehovorím.
A tebe bola čo trčal zuby. Fuj, to je nechutné. Vidíte to. Nedá sa to preskočiť, nevadí. To je proste pri pôrode. Ale však dozviete sa toho ešte viac. Ja vám postupne budem rozprávať, čo a ako sa stalo, ak sa na to spomeniem a takto. No toto je tuším vážne pri našom pôrode. Nie. Je? Není? Je? Viem, že vo Fear 3. No, to potom ešte poviem. Teraz nemusí sa ujímať. No. Vidíte, už sme v dvojke, ak sa to vezme, dvojke misií, dvojke intervale. No. A tu už prelietame. No, nedá sa to skipnúť. A ideme. No. A stále si to ja môžem uložiť. Vidíte, pribudla nám nová zbraň na ľavohore. Veľmi rozpráva, aj tak neviem o čom. Áno, tu ju máme, je to samopal, ale samozrejme, že náboje budeme šetriť, pretože v tejto hre ich je nedostatok. Tak a toto je, no, Reflex Booster permanently improve your reflexes. You to use motion slower longer, ak som to chcel dobre prečítať. Proste zvyšuje nám to dĺžku slow motionu. Prásk. No, vidíte, že sa trochu znižil detaily, pretože hra mi zaspadla predtým, než som zobral ten slow motion. No, je tu, a padne mi to vždycky predtým, než mi hodí autosave. Na to som už prišiel, neviem, či to je kvôli príliš nízkym detailom, alebo kvôli vysokým. Ja som si ich dal teraz na medium, tak uvidíme. Vidíte, to je masaker. Vidíte, utekajú. A toto milé malé dievčatko ich pekne všetkých pozabíjalo. Pretože ono zabíja každého. Tak. No. A jak som predtým začal hovoriť, že vo Fear 3, tak proste ona je asi naša mama, ale tuším, že to je matka toho Paxtona Fetala, alebo ako sa volá. Vidíte, že detaily mám už teraz super na minime, pretože zás mi hra padla. A ja nechápem prečo. No ježiš, to je rozpixelované, chcípni. Čakať, tu už sú oni. Auá. No, chcípni. Som ale nečakal, že to bolo takto skoro, nevadí. To nič není. Nevadí. Postupujeme ďalej, lekárnička. Takže so setkom ju používame. Na čo som išiel, len to by ma zaujímalo. No, takže pokračujeme ďalej. Áno, vidíte, tam padla mŕtvola, dáko rýchle zmizla. Volá, kto sa učil čarovať. Lekárnička. Dúfam, že ma nezabijete za to, že mám také malé detaily. Vždycky som zvyknutý, že z CTRL si čupnem. No, rozbito. Tak. Tak tu pre istotu z CTRL púšťame slowmo. No, takže zase mi padla hra, ale kvôli detailom to není. No a teraz tu máme ďalší boj. Hop. Tieho sme sa zbavili. A počkať, sem. Kde je tá pištol? Počkať, nie. Tak si dáme slow motion a boom, headshot.
My si ideme pekne ďalej. Ja si to pre istotu ložím. Tak mám to uložené, ja som vás pre istotu vypol, aby to zase nepadlo. Takže tam si hop, hop. Keď by som nebol taký krivý. Skúsim tam ísť tady to. A oni sú tu dvaja. Jeden, aha, obidva sú už mŕtvi. Čakať, budem potrebovať aj náboj, takže aj tie si musím brať. 225 to. Ja som si zabudol zobrať náboje. Náboje. Dajte mi náboje. Náboje sú moje. Ja si to teraz zase uložím, takže počkajte. Tak pokračujeme. Čakaj, to by zase mali byť. Ale ja hovno vidím. Takže dúfam, že vy budete vidieť tiež niečo aspoň na videu. Počkej, toto chcem. Jak sa k tomu mám dostať? Fuck. Tak. No. Zatiaľ ma nevideli. Prídem ku nemu takto. Viete, niečo sa vám nepodarí, proste. Dobre, zase nemusíš byť akčný. Jak som sa uzlakol. Skvelé, nemáme vestu. No, tak už máme. Prečo v kuse dávam spovolenie? A takto. Dobre, takže náboj. Teraz počkajte, ja si to zasúložím a hneď som tu. Tak, pokračujeme. Hej, som zlakol. Tu budú zase, to už poznám. Hej, on ma dával zozadu. Ty mi neučkaj. Keď ja to spravím. A ja nechcem umrieť. Použijeme lekárničku a to mám low difficulty. Alebo difficulty. On ma určite nahitoval zozadu hajzlik, tak preto. Jaký dym. Áno, funkciou firkuje aj nakáne zo strany na stranu, ako ste si mohli všimnúť. Čakaj, tu som. No. Počul som ťa, počul. Áno. Tak máme novú zbraň. Ako ste si mohli všimnúť, je to gulomet. A teraz zase, prosím vás, počkajte, ja si to zase pre istotu uložím. Tak, som spátky a my môžeme pokračovať v hre. Nie, odtiaľ som prišiel. Tam neumieraj. Ja si dávam späť naše slavné pištolky. Telefón nepotrebujem, počkaj, tu som pobral všetko. Ja si pripravím samopal. Pretože viem, že oni stade vybehnú. Len kedy? Bodím tam granát, s čím sa že granát? S kečkom. Teraz. Vidíte, akurát začal utekať, ale nevyšlo mu to. Dobre, čiže my si môžeme dať naspäť moje pištolky, ale ja myslím, že tu ešte budú, lebo to prežili. Tak asi nie. Ach, moja hra zase padla, nevadí. No. Sme tu, vidíte, tomuto ruku otrhlo. Ja som to musel prechádzať od začiatku, ale aby si nepovedali, hodil som im tam zase granáta. No, tak ty si tak nedopadol. Počkaj, press F to pick up. Kde je tá zbraň? Ona bola tu, no. Aha, nie nič. Dobre, pokračujeme. Tu som videl lekárničku, no tak som slepý, alebo som ju už zobral, ale vážne neviem. Počkať. Toto
spravíme takto. Máme po probléme. Vidíte, platí sa to slovo používať, máte čas všetko premyslieť, ako zastrelíte. Takto, to sa mi na tejto hre strašne páči. Your hated reflexes will give an edge to bla bla bla. Ježiš, oni už sem idú, oni sem už idú. Fuck, ja že vyjdú až keď odídem. Čakaj, keby idem zvonka. Nie, nejdem zvonka. Asi to vymyslím. Ja som vychcený človečik. Ja si ich pekne obehnem. Nevidím, ale... Fuck. Teraz sa pozeráte na ten výbuch. Prásk, ten efekt toho. Oni mi idú dozad. Oni sú za mnou, hajzlici. No. Tam je ďalší hore. Musím to teraz vytaktizovať. Ďalší. Počkajte, ja si vás vypnem, uložím a zás budem... Tak, som to opäť. Už to mám aj uložené, môžeme pokračovať. Ja si poberiem náboje, poďte k tatínkovi. Hej, ty suka jedna. Ježiš, prepáčte mi zás prostý výraz. To mi vážne ušlo, to som nechcel. To sa vážne, maximálne najviac ospravedlňujem. Tak. Ja si to teraz znovu uložím, takže prosím vás, počkajte. Tak, mám to uložené, pokračujeme. Fuck, zase mi to padlo, tu bol akurát checkpoint, áno, zlakol som sa veľmi. Nepomôžem ti. Čakaj, je to niečo, neviem. Ale určite sa tam pozriem. Pretože potrebujeme náboje a okolo toho, ale hodím to tak, že tam nič nie. Čakaj, že by bol napravo, tam som to počul. To sa počujem ako keby to je za mnou, ale... Fú, no tak toto tu vyzerá... Určite tu mali dáku... Party s ketchupom a... No to musel byť peniaze na ten ketchup. Nevadí, pokračujeme. Není tu nič. No tak... Pokračujeme. Áno, a teraz ste si všimli toto. To je Alma a práve sa nás pokúša zabiť. Takže my pred ňou utekáme, ale ako vidíte, proste toto vybuchlo a nás to vyhodilo von oknom. Práve sme sa preleteli, no to nedokáže každý. A ja myslím, že tento diel by sme mohli ukončiť. Takže ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, spravíte nám tým veľkú radosť. A ak by ste chceli ďalšie videá na Let's Play z tejto hry, určite nezabudnete napísať koment. A to je asi tak pre dnešok všetko, takže ahoj a ďakujem.